Kam to všetci jdete? Ty nejsi odtiaľto, však? Na májovú veselicu? Veselicu. No, veselica z toho ešte možno bude. Poď s nami. Veselica. Budú tam aj krásne ženské. No vážne, ja som počul. Naozaj. Neverí? Neverí. Stavíme sa, dobre? Dobre. Milodar, milodar, pane. Nechajte ma prejsť, chcem odísť. Pater noster, qui est in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sic in celi et in terra. Panem nostrum quotidianum, dimitte nobis debita nostra. Tebe žijem, Ježiš môj, tebe, Ježiš, umieram. V živote i vo smrti tebe, Patrici, žiadam. Thank you.
Čo je? Kamže, kam? Do bavorskej zeme? Takých by bolo. Najmä tí luteránski kacíri. Nepatríš aj ty náhodou k ním? In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Pán je učenec? Ja ti ukážem. Daj pokoj. Je latinský. Nakoniec to bude ešte katolík. Na zdraví. Niečo na jedenie? Áno. A pivo, prosím. Tak už aj tuto ľudí pochytilo. Ide zďaleka. Iste máš poriadny smet. Ja viem svoje. Dve ropuchy porodila. Zaplatiť máš čím? Vyskočili rovno spod nej. Velebný pán to videli na vlastné oči. Hneď to bude. 9-ročné decko obcovať s diablom. Tí ľudia rozum potratili. Čo ty chceš povedať? Neverí snáď, že naozaj diabol je? Ten chlap vyzerá ako si čudne. Asi nejaký cudzinec. Asi. Nechcel ublížiť, naozaj, vrte mi! Zabeží! Hej s tebou! Vidíš? Hovoril som, že je akýsi čudný.
Kadiaľ sa dostanem do kláštora? Chcel by som k dekanovi Sölnovi. Som poľovník. No a volám sa Dávid. A ja som Kat. Svanzigeisen je moje meno. Keď Kat nemá čo robiť, musí tu byť sveta žiť. Vieš, čo to je? Ľudská masť. Na to berú. Kto to bol, otec? Snívaš? Čo je? Návšteva, pán dekan. Návšteva. Pán von Preissing? Vďaka, pane. Kto je to teda? Pravil som ti predsa, že ma nemáš rušiť. No tak ho uveď. Prepáčte, že vás ruším, ctihodný oče. Psst. Ako si sa sem dostal? Prečo si ho pustil? No, hovoril so mnou po latinsky. Ale? Latinsky vieš? Et curhi quenisti? Locum quesivi. Ubi vivere possim et laborare. Prácu hľadáš? Ale prečo s tým ideš za mnou? Nesiem pozdrav od pátra Matiáša. Od pátra Matiáša z Augustinianského rádu? Áno. Pátra Matiáša 11. decembra 1617 Pasau upálili. Páter Matiáš je mŕtvý. Bol to môj učiteľ. Bol ako môj otec. Ako sa voláš? Dávid. Buď opatrný, Dávid. Brat Matiáš bol vynikajúci človek, no mal priveľa novátorských myšlienok. Ja som poľovník. A nie fyzikus, alebo matematikus. Prihodiť sa to môže každému, hoci kto sa dnes môže dostať pre tribunál. Páter Matiáš mi vravel, že tu pod vašou ochranou neprenasledujú nikoho. Katolíci a protestanti vraj nažívajú v pokoji. Zatiaľ, Dávid, zatiaľ. Toto je cisársky obežník. V Prahe príslušníci protestantských stavov vyhodili z okien radnice dvoch katolíckych konšelov. To cisár nenechá iba tak. Bude to mať neblahé dôsledky. Pre nás všetkých. Poľovníkom si bol? Áno. Prečo si ním neostal? Môj pán bol protestant. Vyhnali ho. Hneď ráno zajdi za našim poľovným majstrom Štercingerom. A pozdrav ho odo mňa. Ďakujem, moče. Poľovník. Bez pušky a bez kuše. Vôbec nie si poľovník.
A to s dekanom Selnom si tiež vymyslel. Pušku som vzali mi ju. No, pomocník by sa mi zišiel. Som poľovný majster Sterzinger. A ja som Dávid. Dobre. Ale najskôr si ťa vyskúšam. Poď. Ukážeš mi, či si dobrý strelec. Toho sa nebojím. Hneď sa uvidí. Najskôr kušu. Tu máš napinák. Teraz mi určite cieľ. Tamto ten jeleň na terči. Presne do srdca. To sa hneď tak nevidí. Ešte zatrúb lovecké signály. Roh predsa máš. Mada, to je Dávid, náš nový pomocník. Otec, to je on. Čože, vy sa poznáte? Ten z pošty. Ten? Určite, otec. Poznáš moju dceru? Neopováš sa klamať. Áno. Ty, prečo si to urobil? Ja... Všetko vám vysvetlím, majster. Vašej dcere som nechcel ublížiť. Ale predtým som zažil čosi hrozné. Oheň. To dievča. Výkriky. Chcel som ju zachrániť. Otec! Dávid, ľutujem. Po tom, čo sa stalo, ťa zamestnať nemôžem. Perpal, žiješ? Áno, presne tak sa smiali aj tomu, čo vynašiel koleso. Nie, nie, k vede prechovávam tu najväčšiu úctu. Netáraj, radšej mi poď pomôcť. Si tu zasa.
Perfal, nedáš s tým už konečne pokoj. Veď je to zbytočné. Jedného dňa sa mi to podarí. A potom budeme mať po starostiach. Perfal. Pán dekan? Prepáčte. Prišiel som za vami. Štefcinger ťa nevzal? On chcel, ale mada. Pekná dievčina. Čo je s ňou? Prosto Štefcinger ma nevzal. Nájdeme ti teda inú prácu. Musím odtiaľto preč. Veď ma Dara zistí, že som jej nechcel ublížiť. Vypriahni voli. No tak vypriahnite ich rýchlo. Poďme, môj. Poď. Už môžeme pustiť. Voli sú vypriahnuté. Ani nápad. Náš pán dekan potrebuje každé zrnko soli. Dekan soli? Ťahajte. Choďte ťahať. No a všetko. Ťahajte. Zaberte. Naložte to. Ďaká Bohu. Dobre to dopadlo. Veru, mali sme šťastie. To sa ti podarilo. Hneď si vedel, kde treba zabrať. Ďakujem ti. Predtým ste mysleli dekana Solna? Áno, Solná baňa patrí kláštoru. Poznáš nášho dekana? Bol som práve u neho. Hľadám prácu. Práce je tu, koľko len chceš. V bani. Som Heinrich Köppel, baňský majster. Ja som Dávid. Nechceš tu pracovať, Dávid? Urobíš dobre, ak ostaneš. Pod zemou? V temnote? Nie, to nie je pre mňa. A nechceš si to aspoň obzrieť? Rozmyslím si to. Miesto. Pán komisárius prichádza. Zmizite, nech vás nevidím. Urobte miesto. Pán doktor Pürkmajer, pán doktor Posol prišiel iba pred malou chvíľou. Obávam sa, že na vaše prijatie sa nestihlo nič pripraviť. Pán von Preissing, prepáčte, nevedeli sme, že vašu návštevu môžeme očakávať tak skoro. Pán
Franca Bezenrieder. Doktor Bezenrieder, pán von Preissing, z kláštora ma poverili byť vám všemožne nápomocný. Čo sa stalo pre Boha? Môj milý brat. Birkmeier. Teba som nečakal. Preissing. Nechceli ste prísť sám? Knieža arcibiskup tak rozhodol. Až teraz som sa dozvedel, že prišiel aj doktor Birkmeier. Doktor Bezenrieder, najlepší mladý právnik v celom kraji. Určite ste ustatý po dlhej ceste. Ďakujem. Zdržal som sa niekoľko dní v Salzburgu. Tam už pokročili ďalej. Ďalej? V boji proti nešváru. U nás nešváry netrpíme. Bezenrieder, prečítajte list nahlas. Viem, viem. Vysielame k vám nášho drahého syna, Friedricha Birkmeiera, člena Dominikánskeho rádu, doktora teologických práv, poznám listy kniežaťa arcibiskupa. Tento raz je to oveľa vážnejšie. Preissing, čo to má znamenať? Bezenrieder, prečítajte to, čo sa týka pána Preissinga. Keďže narastanie kláštorných dlhov, ako aj celkové slabé výnosy solnej bane... Počuješ sám, solná baňa. Pán Preissing je poverený viesť revíziu. On a nikto iný. Bezenrieder, prečítajte, čo knieža arcibiskup píše o mojom poslaní. V časoch, keď zúri Satan, považujeme za nezodpovedné poskytovať slobodu vyznania tajným prívržencom protestantskej viery. S úmyslom ochraňovať našich veriacich vyzývame každého... Mrč, prestaň, nechcem o tom ani počuť. Nikomu nie je dovolené proti tomuto nariadeniu konať alebo ho porušovať. Takže, môj milý brat, žijeme tu v pokoji a viere v Boha. Zdá sa, že mi nechceš rozumieť. Spôsobili prudký pokles ťažby soli prirodzené okolnosti? Alebo je v tom čosi iné? Tak dosť. Nedovolím ti privolávať nešťastie na našu krásnu krajinu. Nešťastie? Nazývaš moje poslanie nešťastím? Áno, nešťastie. Asi som sa nevyjadril dostatočne jasne. Nech to Bezenrieder prečíta ešte raz. To nie je prosba, ale rozkaz kniežaťa arcibiskupa. Bol by si teraz taký láskavý a ukázal mi moje izby. Cesta ma predsa len unavila.
Hľadám majstra Köppela. Ponúkol mi prácu tu v solnej bani. Prácu u nás? Si cudzinec. Nezískaš právo svárať ako haviar. Zavedieš ma za ním. Alebo mám čakať, kým Köppel nebude s prácou hotový? Tak poď. Cudzinec hľadá prácu. Pýtal sa na Köppela. Á, Dávid. Tak predsa si si to rozmyslel. Chceš robiť u nás baň? Nemá haviarské právo. Nie je tunajší. Isté, haviar ako vyniesol. Ani sa ním nestaneš. V New York buď ticho a hľad si svojej práce. Nič nie je rozhodnuté. Len sa ho spýtaj, čo robil predtým. Bol poľovníkom. Dávidovi som ponúkol prácu, pretože dekanovi Sölnovi sa v bani zíde každá ruka. Radšej rob v New York a pomôž dekanovi aj ty. Ale toho tu nepotrebujeme. Dávid tu začne ako všetci ostatní. Budeš ťažičom. To, čo narúbali haviari, nanosíš do huntov. Tak voláme naše banské vozíky. Onedlho sa naučíš rozznávať hlušinu od solného kameňa. Zdar Boh. Zdar Boh. Čo je? Tu sa nechrápe. Poďme do roboty. Niekto do mňa. U nás sa nefákame, tu treba robiť. Poď, niečo ti ukážem. Poď. Celána. Týmto si chráň ruku, inak si spáliš prsty. Je tu pekne.
jazero. Vedel som, že sa ti tu zapáči. Leží tu hotový poklad. Materská žila. No, celý vrch je podmočený. Ešte pred 500 rokmi bol hore krásny les. Teraz je nad nami obrovský močiar. Poďme odtiaľto. Musím von. Myslel som, že sa ti tu páči. Ja chcem ísť preč. Rýchlo. Lepšie, tu hore. Ak to nedokážeš, dolu ani nechoď. Vrátim sa nadol. Dokážem to. Podobní ľudia. Pár grošov naviac ich určite poteší. Heinrich, vitaj. Katalina. Doviedol som vám podnajomníka. Volá sa Dávid. Odo dneška bude pracovať u nás v bani. To je Katalina, moja sestra. Pozdrav, pán Boh. A toto je Joshua. On vyzerá celkom ako... Veď to je celý... Tiež si ma tak obzeral. Tam v lese, keď sme sa zoznámili. Áno? Ani som si to neuvedomil. Tak povedz mu to. Zdravím ťa, Dávid. Vítaj v našom dome. Vyzeráš presne ako Heinrichov... Joshua! Ako Heinrichov syn. Ako tvoj syn? Je mŕtvy. Prestaňte. Veľmi ľutujem. Nevedel som. Teraz teda vieš, prečo som si ťa tak obzeral. Iste sa chceš poumývať. V záhrade máme studňu. Hore v lese je vraj pekné jazierko. No choď. Thank you.
Dobré ráno. Slečna Mada. Dobré ráno, pán doktor. Čo je s vámi? Vy nejdete do kostola? Ešte stále si nič nevšimol. Sme luteráni. Veriaci v Krista, drahí bratia a sestry. Už ste si niekedy položili otázku, odkiaľ sa berú neúrody, zlé výnosy, škodcovia na poliach? Nepokoj a rozbroje v krajine, ako aj hrozivé množenie všetkých podvob skrytého kacírstva? Dôvodom je ten, čo prebýva medzi nami. Antikrist. Had. Satan. Skorienka bezverectva, ktorý sa zapríliš z hovievavej vlády, zavrtal ako červ do mnohej stratenej duše, vyrástol jedovatý strom, v korune ktorého si diabol zariadil útulné hniezdo. Odtiaľ rozosieva seme zla pekelného ponad celú krajinu a v hodine polnočnej podnecuje svorku svojich čarodejných sestier a bratov z väzku nerestnom páchať zlo. Avšak zhovievavosť nebeská je vyčerpaná. V mene Božom i milostivého kniežaťa arcibiskupa som prišiel ja do vášho kraja. Ako duchovný komisárius, ako varovník. I ako záchranca v núdzi. Podozriví sú bezbožní, ktorých neminie večné zatratenie. Podozriví sú i príliš bohabojní, lebo sa boja. Podozriví sú krásni, pretože po nich túži diabol. Podozriví sú škaredí, lebo žízňa po rozkoši. Podozriví sú chudobní, keďže túžia po bohatstve. A podozriví
Sú bohatí. Lebo hrešia z pohodlnosti vo svojom blahobite. Podozriví. Sú trpiaci chorí. Keďže mnohí z nich utrpeli rany na diabolských sabatoch a posledáckých letoch. A podozriví sú aj nadmíru zdraví. Pretože človek sa rodí, aby trpel. Na záchranu kraja, pred hroznou pohromou, bude od dnešnej nedele na stene vášho chrámu visieť žalobná schránka. Ktokoľvek, drahí bratia a sestry, bude mať opodstatnené podozrenie, že kto si, koho pozná, je v spolku s diablom, nech napíše jeho meno na lístok. Vlastné meno pritom uvádzať nemusí. Stačí, keď lístok označí trojitým znamením Svätého kríža a vhodí do schránky. Takto spoločne, s pomocou Božou a prispením každého dobrého kresťana zachránime krajinu pred čarami pekelnými a cirkev svetú pred úplným zánikom. V mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Amen. Pürkmajer, ako si to zodpovieš pred Bohom? Prehovoril som v mene Božom. Ako kňaz. Ako kňaz? Ty sa opovažuješ spochybňovať moje poslanie? Môj milý brat, varujem ťa. Spáleného mesa. U nás to tak ďaleko nezajde. Dekan Selm to nedopustí. Tak čo, Greta? Metl si si už namastila? Ak niekto spomezi vás vhodí lístok, prehreší sa proti Bohu a proti svojim blížnim. Pán dekan, nemôžete predsa spochybňovať príkazy pána komisária, doktora Pürkmajera. Čože? Nemôžem? Kto to povedal? Dobre sa dívajte, čo všetko môžem. Zbláznil si sa?
Chceš nás všetkých pozabíjať? Ja mrzí ma to, ale... Pohovorím si s Kepelom. Ty si tu skončil. Vôbec nič nechápete. Pürkmajer odíde, len tak vyťažíme o mnoho viac soli. Čo ste nevideli žalobnú schránku? A najmä vy, protestanti. Veď práve. Ty k nám nepatríš. Nechaj nás na pokoji. Nič tu nezmeníš. Nič nezmením. A čo ak áno? Boj proti satanovi je záležitosťou každého kresťana. Ale keď pritom mučia nevinných ľudí... Nevinný nebol nikto z tých, čo boli odsúdení. Všetci sa priznali. Po mučení. Často stačila už hrozba. A ty? Ja neobcujem s diablom. Môžeš predstúpiť pred pána a povedať. Ja, pane, ja som bez viny. Spomeň si na farizeju. Dedičný hriech. My všetci sme plodom Evinej zrady. Had. Cítiš ho aj v sebe? Toho hada. Cítiš ho? Nechal som opäť vyvesiť žalobnú schránku. Recipe harmoniacum terre et comisecum sputo et in solve auricalcum postea calefat ad ignem et fiat aurum. Musí to výsť. Musí to výsť. Nič ti nevýjde. Vieš, čo si o tvojich pokusoch myslím ja. No Pürkmajer ťa za ne môže pohnať pred súd ako kacíra. Prosím o prepáčenie, ctihodný oče. Idem za páterom Perfelom. Čo také máš? Ja bol som dole pri podzemnom jazere. No a? Prišlo mi na um, že keby sme narúbali viac soli, tak... Tak komisárius Pürkmajer odcestuje. Áno. Márna nádej. Nie je to také jednoduché. Hornina sa tam drobí. Napadlo mi, ak by sme namiesto rúbania odpálili nálož... Nenechám vás predsa ísť na istú smrť. Účinok výbuchu sa nedá predvídať. Áno, to je pravda, ale na odpálenie stačí jeden a ten sa skrie v inej štúrni. A to máš byť ty. Áno, ctihodný oče. To nikdy nedopustím, synu. Ale pokúsiť sa musíme. Jednoducho musíme. Počas pobytu komisária Pürkmajera u nás som jeho sekretárom. A to znamená zabezpečenú budúcnosť. Teraz mi už chýba len stavom primeraná manželka po boku. Nelúbi ťa. Je slúbená Bezenriderovi. Čo skoro budú mať zásnuby. Čo chceš odo mňa? Choď preč. Nemôžem. Opantal si ma. Čo to trepeš? V noci. Ak muž a žena zakúsia tú istú vodu, v ktorej sa zrkadlí mesiac. To sú babské reči. Nezmysel. Nikdy ju nezískáš.
Poboskal som ju. Na ústa. A ja som ťa poboskala na ústa. Ohýbam ťa, vetrička. Srdca bôľ, opusť ma. Odlej listok bazový. Odnes moje útrapy. Zbláznila si sa. Čo to robíš? Zlomil si kúzlo. Teraz ťa musím milovať stále. Naveky. A už ťa nikdy neopustím. A ty ako? Budeš ma tiež ľúbiť? Choď preč. Zmizni. Je mi z teba na nič. Ďakujem za veľmi príjemný večer. Prajem vám dobrú noc. Dovidenia. Dobrú noc, slečna Mada. Dobrú noc, pán doktor Bezenrieder. Ak chceš, Bezenrieder sa potkne a zlomí si nohu. A Mada bude ľúbiť teba. Prestan s tým posorovaním. Ale Mado aj tak nezískaš. Ale áno. Nie. Počarila som jej. Ty budeš môj. Vás, Mária, milosť plná. Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami. A požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Katelina. Čo sa stalo? Prečo plačeš? Joshua. Čo je s Joshuom? Joshua. Tak dlho sme si ho želali. A teraz... Čo? Dieťa. Ale... Čakám dieťa. To preca nie je dôvod k plaču. Joshua si myslí... Že ho čakám s diablom. S kým? Mali sme dcerku. No ako dvojročná zomrela. Modlili sme sa, aby nás pán obdaril druhým dieťaťom. Celý 12 rokov. No Boh tak nechce. A teraz? Musíte mu byť predsa vďačný. Strach. Mám strach. A Joshua má strach zo mňa. Všetci ste potratili rozum. Keď žena v mojom veku ešte čaká dieťa, tak ho musí mať s diablom. S diablom? Pane Bože, už to začína aj tu. Katelina je zúfalá. Pohovorím si s Joshuom. Asi nevieš, ale
Katalína sa stala katoličkou kvôli Josovi. Museli sa mať veľmi radi. Pán Boh im pomáhaj. Ďakujem ti, majster, že mi chceš dať haviarské právo po synovi. Veľmi sa na ňo podobáš. Volal sa Konrád, však? A no, on zahynul v bani? Obesil sa. Konrád sa obesil. Jeho nevestu niekto obvinil. Tvrdili, že mala pletky s diablom. Ohavné ľudské reči. Prišli si po ňu a ona sa priznala ku všetkému, čo len chce. Ten deň, keď ju upálili, sa Konrád obesil. Ani len ako kresťana som ho nesmel pochovať. Dekan Selm nám priniesol pokoj a mír. A tak to aj ostane. Banský majster Heinrich Köppel odstupuje haviarské právo svojho syna Konráda s dobrotivým zvolením pána dekana Selna tu prítomnému Dávidovi. Prosím zaprotokolovať nasledovné. S Božou pomocou a prispením počas svojej tovarišskej skúšky za dvojitú zmenu nalámem toľko soli, ako tuce dobrých haviarov za rovnaký čas. Ako 12 dobrých haviarov za rovnaký čas? Áno, píšte. Toľko, čo 12 haviarov. V tomto ťažkom predsavzatí nech ti Boh pomáha. Kúdel, zápalné šnúry, riadok, drevené uhlie, síra. Vedecký pokrok nezastaví nikto. Ani akýsi duchovný komisárius. Zmilovanie Bože, Dávid, čo sa stalo? Nerob si starosti. Mohlo to dopadnúť aj horšie. Počul si ten bosorácky hurhaj? Bosorácky hurhaj. Bosorky nie sú. Tak netreb hlúposti, Josua.
A čo to teda bolo? Ha? Musíte ma vypočuť. Ľutujem, že som vás na poštovej stanici tak vystrašil, ale... Niektoré zážitky sú také hrozné... Ja, slovami sa to nedá opísať. Dosť dlho trvalo, než ste sa ospravedlnili. Chcel som vás navštíviť už skôr. Ale videl som, že pán doktor Bezenrieder... Sme zasnúbení. Áno, viem, ale... Jo! Pani, budem skladať tovarišskú skúšku na Haviara. Nespomínajte na mňa vzlom. Smiem vás ešte navštíviť? Musíš za mnou všade behať. Vyťažené množstvo soli každoročne postačovalo, pokiaľ... Pokiaľ náš pán knieža arcibiskup nezvýšil odvody a dane, odvtedy už nepostačuje. Odvtedy, čo ste správu kláštora prebrali vy? Tu je to čierne na bielom. Ťažba z roka na rok klesá. A teraz sme na najnižšej úrovni. Nemožno zabúdať, že metódy ťažby sú zastarané. No dobre, ale... Ach tak, zrazu. Všade inde to ide, len tu nie. Nie je to čudné? Veď som vám to práve vysvetlil. Revízia banských listín potvrdila, že akési temné sily bránia vyšším výnosom. Dielo diablovo? Nikdy. A čo nočné dunenie? Bosorácky hurhaj, ako vravia tunajší ľudia. Vyčkaj zo pár dní a dostaneš celkom prirodzené vysvetlenie. Prirodzené? Áno. Svoje poslanie dovediem do konca.
Pán Sterzinger, zajtra skladám tovarišskú skúšku na Haviara. Pán doktor nám už o tom hovoril. Rád by som pozval vás i vašu dceru. Príde aj pán von Preissing. Pán doktor Pürkmeier príde tiež. Vidím, že si už na les zabudol. Navždy zostanem poľovníkom. Až budeš vedieť, čo chceš, potom sa porozprávame. Pane Bože, pochváleno buď meno Tvoje. Skôr než stvoril... Boh s tebou. David. Váš zámer sledujeme s nádejami a veľkým záujmom. Nech sa vám vydarí ku cti a sláve Božej a prospechu kláštora. Ďakujem, pán von Preissing. Vzhľadom na nebezpečnosť tohto pokusu musím vás požiadať, aby ste počkali tu pred baňou. No tak potom očakávam od vás ústne hlásenie. Samozrejme, urodzený pane. Môžeme teda začať. Ešte chvíľu strpenia. Nie. Začneme. Tá tovarišská skúška nie je s kostolným poriadkom. Köppel mu dal ľahkú štvoľňu. Nech mi ju teda prideli Fnuer. To je chlapská reč. David? Nechceš si to ešte rozmyslieť? Zdar Boh.
David! Áno? Čo sa robí? Ako stojíš s robotou? Dobre, majster. Nepočujem tvoj čakan. Keď začuješ, pravý čas. A teraz bež, majster, utekaj do bezpečia. Viděl si ho? Hovoril si s ním? Počul si něco? No hovor! Si mu pridelil. Túto, s materskou žilou. David! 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 Ďaká pánu Bohu, žije. Dokázal to. Čo je to? Človek. Zaliatý v soli. Ako chrobák v jantári. To ja. Uvoľnil si ho výbuchom. Človek. Čert! Čert! Diabol! Kol soli je čert! Čo sa stalo? No tak vravte. Diabol. Dávidovi pomohol diabol. Majte rozum. Je to pravda. Kner má pravdu, diabol. Všetko sa mečali. Diabol. Diabol mu pomohol. Takže sol narúbal? Ale diabol. Drepí tam soli. Pesenrider. Štyria muži so mnou. Žije! David žije! Samé prirodzené, vysvetliteľné príčiny. Človek, soli,
Možno 50 tisíc rokov starý. Potrebuje lekára. A to hneď. Odveďte ho. Je v spolku s diablom. Nezavádzajte, sestry, čo je to tu? Opatrne. Urobte miesto. Skalu, strelným prachom. Nezavádzajte, sestry, urobte miesto. Odvalil kopiscom. Zo skaly pritom vyvalilo čerta. Povrchové rany, nejaké zlomenie. Berte ho rýchle do kláštora. Musím mu ošetriť rany. Dolu nemáte kúsok srdca. Rozkaz pána komisária doktora Pirkmajera. Šarhovia, aký si. Lotry. Zapredal dušu diablovi. Pozri, dcera. Bosrka akási. Vidíš tú kytičku? To ona mu ju hodila. Odstrel soli bol teda úspešný? Áno, bol, ale... Naozaj bolo toľko? Čo by narúbalo 12 havierov? Viac, oveľa viac. 10-krát toľko. Takže Baňa sa čoskoro dostane z najhoršieho. To sú dobré správy. Uvidíme, čo na to povie doktor Pirkmajer. Nemôže predsa donekonečna zatvárať oči pred pokrokom. Ale myslíte? Ten zo všetkého viní diabla. Tak potom sa porozprávam s kniežaťom arcibiskupom. Komisárius prichádza! Poďte domov, ľudia. Baňa sa zatvára. Práce sa zastavujú, kým komisárius Pirkmajer nerozhodne inak. Javo! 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 Javo!
žádné oprávnění. Nehovoril jsem, to je trest boží. Buďte už ticho, ľudia. Rozjďte se domov. Chceme vidět toho diabla. Ano, a to vyzerá. Ukážte nám ho konečně. Je dokázané, že jsou v tom nečisté síly. Všetci sa mu môžete poďakovať. Hneď som vravel, že prídeme o prácu. Čakajú nás ťažké časy. Člověk zalijetý v soli. Satan. Satan! Satan! Berte ho. Tu máte. Je to masť. Masť na rany. Ďakujem ti. Hio! Hio!
žeravé oči, len sa dobre pozrite. A smrdí ako tchor. V tomto stave utiec nemôže. Vezmeme ho k sebe. Kto to nariadil? Ľudia, spamätajte sa predsa. Veď je to človek, pozrite. Človek! Je to diabol! Diabol je to! Diabol! Miesto pre služobníka Božieho. Miesto pre služobníka Božieho. Ľudia, poriadne si ho obzrite. Je to človek. Pred tisíckami rokov, ak iste spadol do soli. A teraz je v nej zaliatý ako... Áno, ako chrobák v jantári. Bude vyháňať diabla? Propter quam causam ingressus es in corpus salis. Čo to hovorí? Psst. Per quod pactum ingressus es in montem salis. Propter quam causam ingressus es in corpus salis. Nič nehovorí. Per quod pactum ingressus es in montem salis. Môj duchovný brat, tuším si si nevšimol, že tento diabol v soli nie je študovaný a nerozumie po latinsky. Dovoľ, aby som s mužom v soli prehovoril po našom. Teraz oslovím tú bytosť rečou... Diabla! Diabla! Človeka v soli. Rečou, ktorej porozumie každý. To je kacírstvo. Exorcizmus sa musí vykonávať po latinsky. Ty bytosť v soli, ak si mŕtvý človek, tak mlč. Ale ak si Satan, tak ti prikazujem v mene Božom, vylez von zo soli. Tak, ľudia, je to diabol? Alebo mŕtvý človek? David, David, počuješ ma? Áno. Smieš ísť domov. Ale ostaneš pod dohľadom, kým sa nevyjasnia udalosti z bane. Pán von Preissing by ti ešte rád položil zo pár otázok. Ako si prišiel na tú myšlienku s odstrelom? Môžeš hovoriť otvorene. Uzavrel pakt s diablom. Spolu s páterom Perfalom ste premýšľali, ako odstrel uskutočniť. Áno, na Hausbergu.
Skúšali sme dávkovať silu nálože. Povestný bosorácky hurhaj. Vedel by si to zopakovať? To áno, určite. So všetkým oboznámim knieža arcibiskupa. O 10-12 dní som späť. A potom odstrel zopakujeme. Musí si oddychnúť. Znovu nabrať síly. Áno, samozrejme. No aj tak, sami by ste mali mať záujem na novej metóde ťažby soli. Dovidenia, pán dekan. A vy, pán doktor Pirkmajer, nevrátime sa do Kolína spoločne? Odcestujem, keď splním svoje poslanie. Čo je s ním? Ostal nažive. A čo skoro sa aj vylieči. Neplač, dcéra moja. Takým ako my sa šťastie vyhýba. Ako sa ti darí, Katarína? Dávidovi je už lepšie. Čo ty? A Josua? Ten muž soli. Josua. Uvidel svojho diabla. Mám strach. No tak príď k nám. Aj s Dávidom. Ostaneš u nás, až kým sa to nenarodí. Za ten čas sa Josua určite upokojí. Muža v soli budeme musieť pochovať. Kde? Pre mňa za mňa na cintoríne. Ak je tá bytosť v soli človekom z pohanských čias, ako tvrdí Perfál, tak ho nemôžeme pochovať ako kresťana. Dobre, tak teda mimo cintorína. Ale ten človek v soli predsa mohol byť aj kresťanom. Tak ho teda pochovajme ako kresťana. Len ho už konečne pochovajme. To nesmieme, veď mohol byť aj pohán. Pirkmajer. Môžeme skrátiť tento náš zbytočný rozhovor. Nech rozhodne Rím. Rím? Vyslal som kuriéra. Najvyššia cirkevná inštancia nech rozhodne, čo sa má stať s bytosťou soli. Tak dlho musíme čakať? Tak som rozhodol. Pán komisárius, prepáčte, ale čo urobíme zatiaľ s mužom soli? Thank you.
Dajte si povedať. Dobre som počul, ako Dávid v štúlni hovoril. Ty pomôžeš mne. Ja pomôžem tebe. Ale veď si ho predsa nevidel. Počul som, ako sa hrozne rehoce Satana kýsi. Od samej hrôzy som skríkol, Ježišmária. Len preto sa musel ten Antikrist ukryť v soli. Ale ak to bol diabol, prečo potom nevyliezol, keď mu pán dekan prikázal? Lebo v soli nič nepočuje. Pnier, tak už prestaň. Ak ešte povieš jedno slovo, ktoré ti nedosvedčia aspoň dvaja svedkovia, poženiem ťa pred súd. Rozumel si? Ty náš poľovník, taký odstrel. To je iné ako pukať z pušky. Capsicum annum, calendula ordinaris. Najlepšie bylinky a oleje. Tá mastička je hotový všeliek. Perfal ju trocha preskúmal. Kde to len všetko nazbierala? V lese. Dcera poľovného majstra musí predsa poznať každý strom, každú bylinku. Otec ľudí upaľuje a dcera ich lieči. Čo tak na mňa pozeráte? Čo zlé som povedal? Tá masť je od Izabely. Od Izabely? Isté. Keď ťa pán dekan Söln vyniesli z bane, tu s páterom Perfalom, Izabela hneď odbehla a... Ale... To bola ona, čo ťa držala za ruku. Izabela. Takže Dávid bol napokon predsa len v spolku s diablom? Áno, ten chlap tu spôsobil nemalý rozruch. A čo s ním bude teraz? Najskôr musíme vyčkať na správu z Ríma. Bude obžalovaný? V pánovi von Preissingovi má síce vplyvného ochráncu, ale tomu teraz veľmi nepomôže. Pán von Preissing odcestoval do Kolína podať kniežaťu arcibiskupovi správu o odstrele. Keď si predstavím, že som ho chcel zamestnať ako polovníka, tebe sa nezdal od samého začiatku však? Už vtedy na poštovej stanici. Musel zažiť niečo strašné. Predtým, ako ma zbadal v záhrade poštovej stanice. Bolo to akoby... Áno. Akoby ma chcel zachrániť. Pred hrozným nebezpečenstvom. Mada, už je to za nami. Pripíme si na pokojnú budúcnosť. Na mier v krajine. Na moju dcéru. Na moju milovanú ženu, ktorá nás tak predčasne opustila. A na vaše šťastie, milé deti. A na teba, milý zať. Prepáč. Naša služka Mária má padúcnicu. Ah!
Odiď. Z cudzích ľudí má strach. Doktor Bezenrieder. Môj snúbenec. Vydám sa za ňoho.
blázni! Poblúdilci! A ty, svetec! Seme, ktoré si zašiel, už vyklíčilo! Ty, služobník Boží, ty, služobník Boží! Bože na nebesi, ak teraz nezasiahneš svojím spravodlivým hnevom sa... Povedomte Zwanzigajzena. Nech sem príde. Obvinená z bosoráctva a obcovania s diablom je... Vajercisková Katelina. Ale čo? Katelina je tá bosorka! Dáme sa s Katelinou! Berte Katelinu! Dáme sa s bosorkou! Vajercisková Katelina? Žena Josu Vajerciska? Josua. Si obžalovaná z bosoráctva a obcovania s diablom. Nechajte ju, dajte jej pokoj. Odviesť. Nikomu nič neurobila. Do temnice. Moje dieťa! Diabol. Katerina je bohabojná kresťanka. Vložím za ňu ruku do ohňa. Do ohňa? Dávaj si pozor, čo vravíš. Ty si nikdy nezaváhal. Nikdy sa ťa nezmocnili pochybnosti. Koná mene Ježiša Krista. Kristus vravel, miluj blížneho svojho ako seba samého. A tiež povedal, oheň som prišiel hodiť na zem a chcem, aby už horel. Lukáš 12:49. Thank you.
Matku, si daleko? Nič, pane. Mlčí. Uľav svojmu svedomiu. Priznaj sa k obcovaniu s diablom. Povedz, kto sú tvoje spoločničky? Moje svedomie je čisté. Priznaj, že dieťa v tvojom tele splodil Satan. Moje svedomie je čisté. Bola si na cintoríne, pri hrobe svojej dcéry. Vykopala si ju a ohrízala jej kosti. Máme svedka. Svedomie je čisté. Potom si kosti rozhodila a stala sa z nich kytica ruží. Svedomie je čisté. Vodu! Ktorý stupeň ste ju vypočúvali? Iba po štvrtý. Hovorila stále tie isté slova. Moje svedomie je čisté. Ináč nič? Čo si s ňou robil? Všetko presne, ako je predpísané. Stupeň po stupni. Vonkoncom korektný postup. Už je nám na nič. Viac vypovedať nebude. Prišla o rozum. Upovedomte príbuzných. Katelina, žena moja milovaná, čo som to len spravil? Katelina moja! Duša chce von. Duša. Katelina moja! Je s ňou koniec. Oni ju zlomili. Thank you.
Duše chce von. Moja. Komisárius, prepáčte, ak vás ruším. Ale nazdávam sa, že je to veľmi dôležité. Čo máte, Bezen Rieder? Pán komisárius, myslím si, že viem, kto je tá bosorka, čo pustoší úrodu a celý kraj. Ako sa ku vám vlastne dostal? Mada ju k nám doviedla z Pradiarne. A je skutočne nemá. Tá padúcnica. Myslíš, že by? No. A kde vôbec je? Mária! Mária! Zastaviť to šialenstvo. Aj, aj, búvaj, krásne dieťa, natrhám ti v háji kvieťa. Aj, aj, búvaj, aj, aj, búvaj, pôjdeme do hája, natrháme kvieťa, natrháme moje Moje dieťa. Aj, ako sa jej vodí teraz? Katelina. Aj, aj, búvaj, krásne dieťa. Natrhám ti v háji kvieťa. Aj, moje dieťa. Krásne dieťa. Natrhám. Naše dieťa. Kvieťa. Pôjdeme. Ja som ho zapil. Natrháme kvieťa. Duša chce von. Duša. Ja som zapríčinil to nešťastie. Ty? Kdeže vy? No ale áno, tým odstrelom. A ešte ten muž v soli. Keby som už bol konečne zdravý. Ja by som... Dávid proti Goliášovi. Nevzdám sa. Pane, pomôž nám. Stojí pri nás. Daj nám znamenie. Počujem kričať Máriu. Je nemá, Perfal. Počujem ju kričať. Poď so mnou. Kričí, až mi z toho zalia v ušiach. Zvanci Geisen, otvorte!
Milosrdenstvo. Prestaňte! Stratila reč. Ona je nemá. Ak sa diablovi zachce, prehovorí. A prezradí nám mená svojich sestier hriechu. Pokračuj. Zasa sme nič nezmohli. Kľúče. Aké kľúče? Pán mi dal znamenie. Mária videla moje materské znamienko. Milosrdné nebesá. Bezerider. Zapísal si to do protokolu. Roztráj ho. Zahoď ho. Budeš mi predsa zaťom? Už nie. Už sa ním nemôžem stať. Mária, no, nás sa nemusíš báť. No, poď. Poď. Pokús sa dostať cez hranicu. S Bohom. Tadeto sa dostaneš von. Choď, dieťa. Ako si vysvetľuješ toto? Ja... Je to Bosorka, toto je dôkaz. Ja som dnes v noci Máriu oslobodil, aby som predišiel ďalšímu zlu. Klameš. Chceš ľuďom zjať vieru v diabla. Ale všetko nemôže mať vysvetliteľné príčiny. Mám kľúče od všetkých dverí v tomto kláštore. Ja to môžem dosvedčiť. Máriu sme oslobodili spoločne. Ak trváte na tejto výpovedi, viete, čo vám hrozí? Dáš nás zatknúť, obviníš z účasti na kacierskom sprisahaní a budeš mučiť dovtedy, kým nepriznáme, že sme s Katelinou, Máriou a samotným diablom lietali po vetrím. Včera v noci, po celú noc, sme spolu sedeli... Perval, buď ticho. ...v celnovej izbe.
Neuvedomuješ si, čo robíš? Áno, zachraňujem ťa. Aj seba. Ja zostanem pri pravde. Ak si vinná, krv nepotečie. Naozaj nevinní sa nemajú čoho obávať. Ja za to nemôžem.
tomto svete sa nedočkala ani šťastia, ani svetla. Si odpočíva tu, na slnku. Oče náš, ktorý si na nebesia, posvedca meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje. Buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia a zbav nás od zlého. Amen. Na čo si prišiel? Prečo si mi pomohol? Mne, Katovej dcére, ktorou všetci opovrhujú. Celý kopec si odstrelil, všetko z lásky. K nej. Vtedy som si ešte myslel, že Madu miluje. Tá kytička, čo som ti hodila, mi neprinesla šťastie. Dúfala som šťastie, ale pravdu mal môj otec. Odíď. Odíď. Mýlil som sa. Ona je krásna, bohatá, čaká na teba. A ty by si mal byť polovníkom a synom loveckého majstra. Izabela. Neubližuj mi ešte viac. Izabela, ja... Choď, choď už, bež si za ňou. Carson. No, nedodržal som slovo? Pozdravujem vás. A prečo tak vážne? Knieža arcibiskup je novodobou metódou dobývania soli zelí nadšený. Ak chcete, môžeme odteraz opakovať hneď zajtra. Myslel som, že sa potešíte. Po tom, čo sa tu medzi tým stalo, ohováranie, mučenie, smrť, zrada, a ja sa mám tešiť. Ale teraz, keď mám placet kniežate arcibiskupa, je s tým všetkým koniec? Áno, odvolal snáď Pürkmajera. Ten neodíde, dokiaľ tú svoju bosorku nenájde. Pozdravujeme všetkých baníkov v mene kniežate arcibiskupa. Máte jeho požehnanie. Nové časy nech vám všetkým prinesú pokoj a mier. Bratskú svornosť všetkých kresťanov a hojnosť v kraji. Týmto je baňa opäť otvorená. Zdar Boh. Zdar Boh. Tak poďme do práce. Počuli ste predsa, čo povedal pán von Reisner. Bratská svornosť. Najskôr vypratať, aby sa dal odstrel zopakovať. Thank you.
Drahí bratia a sestry, mám pre vás dobrú správu z Ríma. Svätý otec rozhodol, aby muž v soli bol pokrstený a potom pochovaný. Po prijatí svätého krstu sa po tisíc ročia spútaná duša muža v soli voľne vznesie k Pánu. Nech je pre nás príkladom, aby sme sa aj my z temnoty, zaslepenosti a neslobody povznesli k svetlu viery a rozumu. To ona je tá bozorka!
Hudba. Som ju v lese zasplnú, ako zbierala korienky. A pred tým krupobytím som ju videl nahu v jazierku. Birkmajer, Birkmajer, chceš na nás privolať ešte väčšie nešťastie? Nepočuješ, Birkmajer? Birkmajer, Birkmajer. Vstávaj. Môžeš ísť. Rozkaz pána von Preisinga. David, oni ťa pustili? Chce Izabelu, nie mňa. Konečne našiel svoju bosorku. Už ju dobrovoľne nepustí. Idem k nej. David. Pozri. Dobré ráno, dieťa moje. Pozdrav pán Boh, pán dekan. Prečítajte protokol. Neviem nič o obcovaní Kateliny Vajerciskovej s diablom. Mária mala padúcnicu a tiež nemala pletky s diablom. Vidíš, iba ohováračky podľaka Fnýra. Ktoré som povinný dôsledne preskúmať. Iste, iste. Ešte sme nezačali bolestivé vypočúvanie. Nie. Birkmajer, nie. Steinfuss.
Budem hovoriť. Ku všetkému sa priznám. Izabela, si nevinná. Nič si neurobila. Ja pribosorovala som ľadovec na ovoz. Ja pripravila som Katalínu o rozum. Dieťa, zadrž. Hovor ďalej, posorka. A po nociach som chodila k lesnému jazierku a stretala sa tam so svojimi sestrami. Besen líder, píšte. Píšte! Zrazu sa ozvalo z oblohy svišťanie. Divoký rev, ako by tisícky čertov. A odrazu sa zjavil. On. Vybral si ma spomedzi ostatných. Nahé telo mi natrel bosoráckou masťou. A chcela by som sa zriekla Boha. A prisahala navždy vernosť vládcovi pekiel. Ďalej. Jeho meno. Ako vyzeral? Bol už postarší. Na nohách mal sandále, aké nosia mnísi. A biele vlnené ponožky. A cez plecia mal čierny plášť. On to bol. On so mnou obcoval. S ním som lietala po vetrím. Lárka. Suka! Birkmajer. Ovládaj sa. Budeš horieť. Teraz mi už neunikneš. Až kým nepovieš celú pravdu. Vypočúvanie najbolestivejšieho stupňa vykonám osobne. Však počkaj. Birkmajer. Poďme von. Aj ty, Besenrieder. Proces s Bosorkou dovediem až do konca. Nemám sa čoho obávať. Puste to dievča. Daj jej pokoj. Žiadam, aby bola zostavená komisia. Čo preskúma môj život? Od chvíle narodenia až do tohto bohunebilého dňa. Birkmajer, spamätaj sa. Cieľom dopátrať sa celej pravdy. Kým bola Katova dcéra zvedená k tomuto zločinnému priznaniu, budem dnes od polnoci budem tú odpornú luhárku mučiť, kým jej z tela nevytečie posledná kvapka krvi. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. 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 A teraz kľúče, odcelná. Len 3 hodiny. To nestihneme. Sme na to dvaja. Stihneme.
Musíme vysekať diery. Začni. Ukáž mi, čo mám robiť. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný plod života tvojho Ježiš, Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodine smrti našej. Amen. Ešte nie je dosť hlboká. Pán dekan, čo? Výsluh najbolestivejšieho stupňa sa začína už teraz. Pretože zajtra je nedeľa. A pán komisárius vraví, že... Tak to by bolo. Ešte dve tu dolu a o pol hodiny sme hotovi. Ste už začínajú. Viac. Ešte viac. Poďte so mnou. Thank you.
nás tu všetkých zmárníš. Teraz budeš hovoriť. David, vonku čaká Keter s tvojim koňom. Boh s tebou. Izabela! Izabela. Kláštor. V kláštore horí. Šťastia, syn môj. Ďakujem. Aj tebe, Izabela. S Bohom. Jo. Veľa šťastia. Arsú! Pozri. Čo je to? Pán dôstojník, čo je to za vojsko? No comprendo, alemán. Odkiaľ idú tí vojaci? Sú to Španieli. Tiahnu proti protestantom.
bude vojna. Thank you.